Poď Maťo, na zem lopta, hraj. Po položky chceš? Áno. Od seba. Dobre, Aďo, ideš, dobre. Aďo, neboj sa! Poď ešte, poď! Rikoja! Zakrište si, poď tam jeden, Aďo, čo si, Aďo? Zabojuj, Aďo, zabojuj! Ľud! Denis, stojí ono, rozťahni to ešte. Vyveď, máš priestor, vyveď to! Denis, zase zlá prírávka, dávaj si na to pozor! Aďo, do lopty! Ale Aďo, dohraj to! Aďo! Zakryť si, Aďo, zakryť si! Malani, od seba chodte. Dobre, rovnohrávaj. Janko, poď, daj Jankovi, vypýtaj si loptu. Aďo, hodeš. Ankar! Rozťahni to, to je ono. Vyveď. Poď sem, Aďo, dívaj sa na hráča. Poď ešte do čiary. Á, lepšia priehrávka. Po zemi. Adam, Erik, Gabi. Denis, ale daj mu loptu do nohy. Prečo mu to dvíhaš? Kľud, vieš to hrať, kľud. Sám si, máš čas. Priestor. Hraj tu bližšie, poď ku nemu, bližšie. Poď, Adam. Rozťahni mu to, Janko. Daj mu, to je ona. Dobrá lopta. Daj go. No vidíš. Dobre bolo, obidvaja. Pekná priehrávka, Adam, pekná. A ideme ešte, poď. Á, Aďo, ty si tvoje kopačky. Poď, Aďo, poď. Poď, Janko. Ankar. Dobrá, zo zeme, dobre, Filip. Máš priestor, roveľa, Aďo, kde ti má dať, Aďo? Nechod do dvoch hráčov, nechod zbytočne. Poďa obranca. Na zem lopta. Už mu dáš prvej. Filip. Do čiary to dávaj Filip obrancovi, tam si má voľného Matúša. Dobrá, Janko, dobrá. Dobre, Janko, bolo. Denis, poď vyššie. Môžeš? Janko, kop to. Denis, poď na hlavu, Denis. Denis, poď na hlavu. Matúš, ty sto... Aďo, čo sa bojíš? Nastrel to po zemi. Vystrel! Nevadí, Maťo, poď. Dobrá, vráť sa na miesto, na pozíciu. Adam, vrátim sa. Good, Erik. Tvoj Erik, poď mu Aďo do čiary. Poď. Dobre. Poď, Adam, zabojuj. Ľud. Pomôž si, to je ona, chod od neho. Teraz sa zase vráť ku nemu. Ešte. Jaký je stav? Každý má chlapa, každý. Chlapa. Janko, to musíš dať von. Čo je, Denis? Daj. Sedmička, Denis.
Denis, vyveď to. Vyveď, rýchli. Aďo, zašprintuj mu po čiare. Dobrá. Poď. Sprav. To je ona, poď. To je ona. Daj si to s Denisom. Janko, neotáčaj sa zadkom. Pomôž si aj s Matúšom. Janko, pomôž si s Matúšom. Ho to do čiary, tak. Komu, Matúš, komu? Ale zabojuj tam, Aďo, nedívaj sa na neho. Dobrá, Erik. Vrátim sa. A poďme, Denis. Aďo, veď keď ťa troška obíde, tak zabojuj ešte. To je ono. Hore hlava, Aďo. Pravo. Ber loptu, ber. Aďo, nechaj hodím. Pýtaj si tam loptu pohybom jeden. Dvaja. Aďo, vypýtaj si. Na zem, Aďo. On tam je v strede. Jo, Denis, ľud. Aďo, do nohy. Pracuj. Lepšie, Aďo, spracuj. Aďo. Nechaj. Hodnú Aďovi hneď do čiary. Hodnú. Dobrá, Rok. Denis, ostaň miesto Erika, Eriko na hlavičku. Matúš, ticho do stredu na odrazenú. Tam ostaň. Daj ešte jeden. Ešte raz, Janko. Lepšie. Daj go. Daj center ešte raz. Matúš, pozor. Na také lopty. Denis. Denis, menšie kroky musíš dávať. Sa ti švíka a zabere. Adam, hore hlava. Naša je prvá. Tvoja doma, Amír, čistá lopta. Amír, bez seba si ukáž. Bez seba dobre stojí. Ale poď pomôcť. Poď, Aďo, poď. Medzi dvoma a on vám tú loptu zoberie. Tam chod do toho, Aďo. Good, Amír, good. A teraz bucho do čiary. Dobrá, Matúš, dobrá. Ale ako mu to hádžeš? Nešmykla sa mu ruka. A však má čas. Zase osmička je v strede, Amír, povedz si tam, koho to je chlap. Asi vyskočil, preto. Aďo tu je, rozťahnite to! Amír, poď sem, Amír. Aďo hrá, hneď, alebo Amír, chytaj Amír. Poď Aďo, rozbehni sa mu niekde, rýchli, Amír. Poď, Poď. Janko, á. Aďo ide. Daj nejakú výrazu. Amír, Janko tišie, alebo Aďo. Dobrá, Erik, dobrá. Poď Maťo ešte, vybojuj. Vybojuj, to je ono. Poď mu už do čiary, Amír. Poď ešte, Maťo. To je ona, poď, bojuj. Moja, Amír, moja. Amír, poď mu viaci do tej čiary. Poď, rozťahni to viaci. Miesto Aďa pôjde. Pravú, Nie, pravú.
Adam lepšie. Dobre, Maťo, poď. Aďo. Teraz to daj tuto Kubovi. Kubo. Erik. Tvoja Erik. Kľud, Kubko, kľud. Erik, tvoja. Dobrá, Erik. Poďte, Eriko. A hore. To je ona. Vyveď, keď dáš priestor, vyveď to. Dobrá, Kubo, dobrá, poď ešte. Zasekni si ju. Dobrá, nevadí. Nevadí, dobrá, hraj. Poď mu niekto na ten aut. Aj ty, Maťo, trúkli. Amir, aj ty si vypýtajte nás kľudne. Daj, Kubo! Rozťahnite to troška, rozťahnite to. Pomôžte mu! Amir, choď mu a zarev si, nech si nahrá. Poď ty, pôjdeš do obrany. Do obrany. Ľud, Erik. Dobrá, vyšší ju, to je ona, dobrá. No! Janko. Dobrá, Janko. Matko, poď. Matúš. Poď. Dobrá, Maťo, teraz jak si zabojoval, nie to bolo lepšie. Poď ešte, hraj. Poď, Mišo. Kubo, rozťahni to, nechod tam do toho stredu. Janko! Janko, dávaj pozor na tie spätné prídavky. Kubo. Už to rozťahuj, už si pýtaj, Amir. Amir, ty takisto, v tej čiare. Uráž. Dobrá, poď teraz. Dives, Mišo ide, á. už daj. To je ona. Daj mu na druhú. Dobrá, Michal. Bravo, daj center, Kubko. Dobre. Ľud, ver. Hraj ešte, Kubo, hraj. Hraj. Michal, nedívaj sa na nohy. Tam sa dívaj na spoluhráča. Dobrá myšlienka. Dobrá myšlienka, si to, Mišo. Miško, hlava hore, nedívaj sa na krtkov. Aša, Kubo. Amir. Už ostan za Erika, Amir teraz. Pozor. Prečo do toho nejdeš? Spánkoši. Nic nebolo. Amir, poďte bližšie, poď Vajata, Michal, Mišo, poď Kubo. Miško, chod to tam od hlavičkári vonku, Janko, ty ostan tam, kde si. Ešte bližšie, Kubo, bližšie. Stačí dvaja, Amir, dvaja stačí. Dobrá. Janko, choď vyššie, Michal, ostaň na hlavu. Janko, utekaj donútra, to od hlavičkári vonku. Janko, ty choď vyššie, Janko. Tak, choď vyššie. Tak. Poď ešte. Dobrá, Michal, dobrá. Kubo, poď mu niekde. To je ona. Dobrá. Dobrá, Janko, dobrá. Michal, dobrá robota, Amír. Janko, poď. Adam, poď.
Matúš Kasák, rastred zálohy, rozdávajte lopty, hej? Hraj už! Ale. Hej, nesmie takto prejsť! Dobre, Erik, dobre bolo. Taký faul, lopta bola prvá. Dobrá. Dobrá robota, Erik. Dajú Chalani, brankárovi nesmie Matúš. takto prejsť cez vás, cez strom. Matúš Kasák, už to na stredný záložník. Poď, zahraj to s Kubom, zahraj to. Miško, chod dopredu. To je ona. Dobrá, Dobrá. Dobrá, Denis, dobrá. Dobre, Denis bolo. No, jednoducho. Tam je hráč, tam nesmiete ma, zase tu je Matúš Kasák 7. Hašaj Matúš. Pomôž. Poď Kubo ešte. Poď Kubo, zaboj o ňu. Hore daj. Od neho, vyveď to už. Daj mu. To je ona. A to je Denis, ide. Nevadí, dobre bolo Michal. Dobre Matúš, dobre si zahral. Aj. Naša lopta. Amir Uhráč. Dočiari. Pre seba Matúš. Dobrá. A Denis hrá. Alebo tu Kubo na druhej. Kubo je tu, aha. Dobrá Kubo, dobrá robota. Dobre si sa postavil. Ešte poď Michal. Ale náš potom. Kubok na 5. Vymeň sa s Matúšom Kasakom, chod do stredu zálohy. Matúš Kasák na pravej strane zálohy hráš. Erik, poď. Matúš Kasák, pravú zálohu hráš, tuto poď. Obrana. Maťo Tansko, uklidni to. Maťo zelený. No čak, ale tak nech to sem ide. Každý má hráča. Na druhú stranu, nevyskakujeme pri hádzaní autu, hej? Janko, nohy na zemi. Nohy na zemi. A Michal ide, dávaj Mišovi. Na to zabojuj! Janko. Vypýtaj si tú loptu niekto. Dobrá návačka, Janko. Miško, poď si pre tú loptu. To máš voľného. Vypali ju. Maťo, cítom tie prihrávky. Dobrá. Kubo hrá, rozťahni go, vystrel. Dobre bolo, Denis. Rozohrajte to. A už dávaj, Janko. Rozohraj to. Od neho choď, Janko, to je jedno, kto to hodí. Poď do toho.
Prečo si Janko si dáš to? Janko, to jednou do toho hodí, môže to aj kúho hodí. Ty si si mal Janko pýtať, neviem, brať mu z ruky. Hraj! Matúš! Joj. Dobre bolo. Maťo pána, ko tam? Adam, ostaň. Janko, opri sa, zvini to. Ale pohyb tam vpredu, chalani, pohyb. Dobrá lopta. Vráti sa! Naša lopta. Michal, rozťahni to. Hraj, Janko, hraj. Mišo tam, Daj to, Mišo. Miško, už mu chod dopredu. Ešte. Dobrá, daj mu to. Janko, zbytočne, dopredu hráme. Veď ale zakrižte si jeden druhému, chlapci. Matúška sa, ty hráš krídlo, ale stále si v strede. Dobrá, dobre, tam. Dobre bolo, jeden, druhý. Matúška sa, pravá záloha, tu je záloha, na krídle je záloha. Nerozhaduj rukami. Kubo, ty si v strede. Naša lopta, Adam. Tu, Janko, Matúška sa, posúvaj. Pre seba. Pracujú. Poď do ne, poď, otravuj, poď. Stávaj, hraj. Dávaj. Ber loptu, haď. Michal hrá. Michal tu už loptu niekto. Dopredu hraj. Janko! Daj si, Miško. Hej, Michal. Daj. Zaber za ním. Pojadám. Dobrá, Adam, perfektne. A hraj. Rozťahni to. Denis hrá. Daj Adamovi, Adam, druhá strana, Denis. Naraz môže. To je ona. Poď, Janko, ešte, poď. Daj to pred bránou. Dobre bolo, Matúš. Dobre, Matúš, dobre. Poď. Pravá záloha, Aďo, hej. Aďo. Ti hovorím späť. Poď ešte, Maťo. Daj mu spätnou a Janko z prvej. Dobrá, poď tam. To je ona. Vidíš to. Kubok na pec, poď. Denis. Je koniec? Nie, zapisuj. Nie koniec, čak ešte 5 minút. Zapisuj iba gól. Ešte 5 minút ja mám. Či? Koniec, ja mám ešte 5 minút. Ty podáš.